Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o špeciálnom období v živote ženy, o tehotenstve a budeme sa rozprávať konkrétne o tehotenstve a liekoch. Ženy, ktoré sú tehotné, totiž pristupujú k liekom zvyčajne veľmi opatrne a skôr si liek nedajú, ako dajú. A o tom, že je to niekedy aj zbytočné a o tom, kedy si ten liek dať, kedy si nedať a ako to teda je, sa budeme rozprávať s primárom gynekologicko-pôrodnickej kliniky Fakultnej nemocnice v Trenčíne, pánom doktorom Petrom Kaščákom. Dobrý deň prajem a ja sa teším, že vás tu máme. A ja sa teším, ďakujem za pozvanie. Pán primár, my keď sme sa rozprávali takto ešte pred podcastom, spomínali sme, my sme dokonca zabrusili až do 19. storočia k Charlotte Bronteovej, spomínali sme totiž to jeden liek a jeden tehotenský stav, ktorý trápi veľa žien na začiatku tehotenstva a môže sa naozaj dostať až do kritického štádia a je to tehotenská nevoľnosť. A na túto tehotenskú nevoľnosť existuje liek, ktorý má veľmi zaujímavú históriu a v podstate aj veľmi zaujímavý príbeh. Takže možno by sme toto naše rozprávanie o liekoch mohli začať práve takto. Veľmi rád, ale jak môžem, tak ešte využijem len tak v súku, že veľmi, z môjho pohľadu ste veľmi dobre zvolili tú tému, lebo ja chodím často sa rozprávať aj s tehotnými ženami u nás na oddelení, aj keď sme proste robili nejaké iné debaty, diskusie, tak sa hovorí často o pôrode, o cisárskom reze, o prevencii a veru, nikdy som asi nebol v nejakej samostatnej relácii alebo diskusii o liekoch, pričom presne, ak ste to pomenovali, je to veľmi dobrá téma, lebo sa ženy boja užívať lieky a veľmi často zbytočne, ale prídeme k tomu. Takže ďakujem za veľmi dobre zvolenú tému. A k vašej otázke, áno, napríklad je to jeden z typických príznakov. Hovorí sa tomu naozaj vracanie v tehotnosti. Naozaj len taký pocit, že je žene na vracanie nevoľno. A vracanie už je teda vracanie a môže to prejsť až do veľmi vážneho stavu zdravotného, ktoré sa volá hyperemesis gravidarum, ale to je našťastie v 0,5%, keď je žena keď je tak zle, že vlastne neudrží ani vodu a o jedle a sa nebudeme ani debatovať. Tak ženy sú hospitalizované väčšinou zrejme a musí sa im pomôcť nejakou infúznou liečbou, predpokladám. Áno, áno. Pretože to už je stav, ktorý ohrozuje metabolicky a proste rozvratom vnútorného prostredia, čiže tam bez zásahu infúznou liečbou vnútrožilovou, aspoň teda v tom úvode, aby sa stav stabilizoval, sa väčšinou už nedá postupovať. Ale tak, ako ste avizovali, je naozaj veľmi dobrá správa pre momentálne slovenské ženy, pretože tento stav sa vyskytuje takmer u každej ženy. Hovorí sa, že až 85% žien trpí nejakou formou toho vracania. A tak, ako ale vo všeobecnosti aj v iných situáciách samozrejme postupujeme, a to je rozumné, od jednoduchších k zložitejším. Čiže ak je žene len zle, v úvodzovkách len zle ráno a zistí, že jej pomôže zázvor, pepsikola, to sú také tie v úvodzovkách babské rady, ktoré ale reálne fungujú. Ten zázvor vieme, že funguje, mnohým pomôže, alebo len zistí, že jej vadia nejaké konkrétne jedlá, štiplavé, dráždivé, korenené, tak proste, samozrejme, najrozumnejšie je to ovplyvniť stravou v menších porciách, radšej častejšie, nezanedbať hlavne pitie a proste, keď sa to dá, sa to zvládne takto. Ale keď sa to nedarí zvládnuť, alebo je to vracanie naozaj priam celodenné a trvá úporne týždeň, dva, tak je na mieste liečba, ktorá je medikamentozná, čiže liekmi. A my sme, a keď sa na ženy obracali, samozrejme používame a používali sme celú mnohé druhy liekov na to vracanie, ktoré ale paradoxne nemali oficiálnu indikáciu ako tehotenské vracanie a boli v rôznych kategóriách bezpečnosti liekov používaných v tehotnosti. K tomu asi prídeme. Áno. A teraz od minulého roku je k dispozícii aj na Slovensku liek, ktorý v sebe obsahuje dve zložky. A je určený, v podstate on nemá ani žiadnu inú indikáciu. Áno, to není liek na vracanie, keď vám je zle po nejakom pokazenom jedle alebo proste z nejakých iných súvislostiach. Je to vyslovene na tento ale to stav. Vyslovene na tehotenské vracanie. Používa sa v celom rozvinutom svete a je naozaj veľmi účinný, veľmi účinný. Samozrejme nepomôže každému, lebo žiadny liek nepomôže každému a dokonca vieme a vy určite, že placebo zase niekomu pomôže. Takže nepomôže každému, ale účinnosť je naozaj proste
oveľa vyššie ako všetko to, čo sme doteraz používali, a hlavne má priamu indikáciu na tehotenské vrácanie v podstate ako jediný, a čo je najdôležitejšie, má bezpečnostnej tej kategórii, má tú najvyššiu triedu A, čiže je absolútne pre tehotné ženy bezpečný. Hej. Ono, tento liek má aj svoju históriu, pretože on sa používal, ale nie u nás. A pomerne dlhý čas. On sa používal, myslím, takmer 20 rokov v Spojených štátoch amerických. A v týmto obdobím dlhým, vlastne, kedy ho tí ženy užívali, dá sa povedať, že naozaj ten liek je bezpečný z toho vášho hľadiska, že je vyskúšaný, že skutočne... On je tak bezpečný, že naozaj dnes nikto nepochybuje na svete o jeho bezpečnosti, ako keď sa budeme baviť o iných rôznych liekoch a preparátoch a procedúrach, lebo jeho história je naozaj veľmi zaujímavá a mňa, ja som pôvodne chcel byť gastroenterológ, internista, čiže mňa tieto ochorenia aj tehotných v súvislosti s tráviacim traktom zaujímajú. Písal som o nejaké články, keď ešte nebol, ale zo zahraničnej literatúry som sa o ňom dočítal. Jeho história je veľmi zaujímavá v tom, že on tu existoval v 60. 70. roky v západnom svete, v Spojených štátoch, ale to bolo obdobie, keď sa používal aj liek iný, ktorý sa volal Talidomid. A tí starší poznajú tú aféru. Áno, to bola jedna z najväčších medicínskych kauz, keď sa používal liek, ktorý v konečnom dôsledku sa ukázal ako veľmi nebezpečný pre ženy, čiže bol teratogénny, čiže spôsoboval závažné vrodené vývojové chyby. Tento liek Talidomid sa používal vo veľkom množstve, ale súčasne, tak jak sme povedali, mnohým tehotným je zle. Čiže súčasne užívali aj tento liek často. U Talidomidu sa to dokázalo, liek bol stiahnutý a tie proste dopady poznáme a sú nespochybniteľné. Ale firma, začali sa žaloby aj proti tomuto lieku, vtedy sa to skúšanie až tak prísne nerobilo, tak firma ho dobrovoľne v 83. stiahla na svete celosvetovo. Ale prebiehali ďalšie štúdie, lebo u neho sa nikdy nepotvrdilo, ani nevzniklo reálne podozrenie, že by on spôsoboval tie chyby. No takže k ďalším výskumom a proste už prísnymi kontrolami sa zistilo, že naozaj to je liek, ktorý je bezpečný. Ako som hovoril, má dve zložky, z nich je jedna B vitamín, čiže pyridoxín, čiže vitamín, to sú naozaj bezpečné prvky. Druhá časť je doxylamín, ale aj to je proste bezpečný liek. A vrátil sa... opýtať, že na akom princípe vlastne ten liek pomáha tej tehotnej žene? No, my to úplne presne nevieme, lebo aj tie iné lieky, my ani úplne do detailov nevieme, čo spôsobuje to vracanie. Vieme samozrejme, že neexistuje to vracanie bez zvýšených hladín tehotenského hormónu HCG. To je zásada. Ako náhle, keď proste boli kritické situácie v minulosti, keď nefungovalo nič na tú napríklad hyperemézu, jediné v úvodzovkách kruté, čo fungovalo, bolo ukončiť tehotnosť a zmizlo to vracanie. Čiže tie tehotenské hormóny sú úplne zásadné, ale sú samozrejme potom ženy, ktoré sú možno genetikou, nejakými inými proste prostredím, zvyklosťami stravovacími, náchylnosťou všeobecne na nejaké problémy gastrointestinálne náchylnejšie. Ale presne to nevieme. A tak ani presne nevieme ten mechanizmus zábrany, ale je naozaj dokázaný a bezpečný. Uh-huh. A postupne sa ten liek po 2000 roku, oni keď ho stiahli, sa objavil na New York Times, Washington Post, na titulkách, že liek, ktorý užívali milióny žien, je podozrivý, stiahuje ho firma. A po 2000 roku zase na titulkách sa objavilo, liek sa vracia, dokázaná bezpečnosť. Pre Spojené štáty, Kanada a celá západná Európa a postupne a minulý rok prišiel aj na Slovensko. A skutočne už je to takmer 25 rokov, takže ano. Je to naozaj overené a je to skutočne dobrá správa, pretože vy ste spomínali, že Charlotte Brontëová konkrétne zomrela na tento stav, že naozaj vtedy v tom čase sa nedalo zrejme nejako pomôcť a ona naozaj teda tomu podľahla a myslím, že princezna Kate trpela opakovane. Áno, keď som si pripravoval prednášky a tie publikácie, ako som hovoril, tak som sa dočítal aj takúto akoby zaujímavú historku, že áno, na hyperemézu zomrela. Ale keď prídeme k tej bezpečnosti, lebo samozrejme mnoho ľudí spochybňuje všetko, áno, aj úplné fakty, tak všeobecne, keby sme sa bavili o liekoch v tehotnosti, tak sú americkou FDA, ktorá kategorizuje proste lieky z hľadiska bezpečnosti a účinnosti do rôznych stupňov, tak v tehotnosti existuje taká škála, kde je 5 akoby škál A, B, C, D a X.
a X je proste tá ďal cesta nevedie, to sú lieky s dokázaným teratogénnym účinkom a tie tehotná v žiadnom prípade nesmie užívať. A tie ostatné sa môžeme o tom baviť, za akých podmienok rôznych, ale tak samozrejme už asi každý čaká, že tá kategória A je najbezpečnejšia, kde sa tam je ale veľmi málo liekov v kategórii A, pretože tam je overená naozaj neoddiskutovateľná bezpečnosť na miliónoch žien a tam sú často len vitamíny a pár liekov a práve tento liek na tehotenské vracanie má oficiálne kategóriu A, takže naozaj sa tehotné nemusia ho báť užívať a v podstate nechcem byť zlý a je mi ľúto tých ostatných liekov, ale tie majú aj svoje iné indikácie, takže oni samozrejme nezmiznú z trhu, ale proste tento liek má z môjho pohľadu jedinú nevýhodu, že on není hradený z verejného zdravotného poistenia. On nie je nejaký extrémne drahý, ale nie je zase úplne najlacnejší, ale proste ten stav pre žena dnešnej je tak nepríjemný, áno, podľa mňa, že... A väčšina žien je dnes tehotná 1, 2, 3 krát za život a naozaj je to obdobie väčšinou. Našťastie to vracanie ustupí koncom prvého trimestra. Hej? Že to málo komu trvá do polovice tehotenstva a cez polovicu tehotenstva už takmer nikdy nie, nie je. Niekedy takže sa objavuje aj na konci tehotenstva, ale to má zrejme iné príčiny. Ale to už je iná, to už sú iné situácie. To už sú iné situácie. Keď sme hovorili teda, spomínali ste tie kategórie tých liekov. Ja by som možno začala od toho konca, lebo skutočne sa môže stať, že žena otehotnie a berie liek, ktorý je z nejakého dôvodu naozaj, uvádza sa v príbalovom letáku, že žena by nemala byť tehotná pri užívaní tohto lieku. Viem, že sú lieky na akné, napríklad na základe, že sú tam retinoly, alebo potom sú lieky na vysoký tlak. Existuje liek, ktorý je naozaj takisto. Čo vtedy má tá žena spraviť? Pozrite sa, vy ste to v podstate vy ste vymenovali už takmer aj všetky tie lieky, ktoré sú tak nebezpečné, lebo áno, je to izotretinoid, liek na závažné akné. S liekov na vysoký tlak sú to taká skupina ACE inhibitory, ale tých liekov potom sú to niektoré chemoterapeutika. Ale tak, jak je vývoj aj v iných oblastiach medicíny, samozrejme aj tu, lebo kedysi sa tvrdilo a ľudia by si to aj mysleli, že napríklad chemoterapia ako celok sa nesmie užívať v tehotnosti. Ale my musíme vidieť tehotnosť akoby odborníci aj v takom širšom kontexte. Je iné užívať liek na začiatku tehotnosti, v prvom trimestri, keď sa embryo zakladá, keď sa zakladajú orgány. Vtedy je najcitlivejšie samozrejme na všetky vonkajšie vplyvy, čiže na režim životný, na užívanie rôznych NOx, čiže fajčenie, alkohol a všetky tieto nežiaduce veci. A aj lieky, hej, lebo sú to chemické nejaké prípravky, väčšina. Čiže vtedy je tá citlivosť najvyššia. Žiaľ, vtedy mnohé ženy ani nemusia niekedy vedieť, že sú tehotné. Takže platí, že väčšinou, keď sa predpisuje liek, ktorý je naozaj prísne kontraindikovaný, tak ten špecialista, ktorý ho predpisuje, o tom vie a varuje tú ženu, že a dokonca pri týchto liekoch by mala žena brať účinnú antikoncepciu, lebo naozaj tamto riziko je vysoké a potom to rozhodovanie nemusí byť proste eticky, morálne a proste veľmi príjemné. Takže pri tých liekoch, ktoré sú skutočne nebezpečné, by žena mala byť vopred informovaná, už keď začína ten liek brať. Lebo väčšina liekov nespadá do tej kategórie X, ale spadá do tých ostatných kategórií, kde postupne od toho A k D záleží vždy to, čo som hovoril. Aký je to trimester? Je rozdiel prvý začiatok tehotnosti, druhý trimester a obdobie pred samotným pôrodom, prípadne pôrod a ešte aj obdobie, ktoré s tým súvisí, a to je aj obdobie, ale hlavne dojčenia, hej, ktoré môže trebať, lebo aj dojčiaca žena. Prechádzajú niektoré lieky cez aj dojčiaca žena sa, tak ako ste hovorili, tehotná bojí užívať lieky mnohokrát, aj dojčiaca sa bojí, že tie lieky idú do mlieka. Čo je pravda? Ale zase v rôznom množstve, v rôznom percente a väčšinou samozrejme tak zanedbateľnom, že reálne to nejaký negatívny vplyv nemá. Keby sme si mali povedať takým, nazvime sedláckým rozumom, tak každý liek by sme mali užívať vtedy, keď to benefit užívania, čiže výhody užívania, prevyšujú nad jeho rizikom. A to sa v stave tehotnosti, samozrejme, tie misky váh ešte viac zvýraznia. Čiže naozaj tá tehotná, to ja súhlasím, by si mala zvážiť, budem užívať. Lebo niektorí ľudia užívajú lieky napríklad od bolesti naozaj pomaly na dennej báze. Ako cukriky, A to najmä tá kumulácia tej dávky a dennodenné užívanie môže byť nebezpečné. Ale jednorazové, alebo keď niekoho bolí zúb, alebo 2-3 dní bolesti,
bolesti, môže užiť takmer každý liek. Hej? A tak, ako som hovoril, závažnosť stavu a potreba ho vyriešiť je často vyššia ako tie rizika spojené so samotnou tehotnosťou. Rovnako možno, že keď sa ženy boja napríklad antibiotík alebo liekov tohto druhu, niekedy tá infekcia môže byť nebezpečnejšia alebo naozaj rizikovejšia než tá liečba, je to tak? Antibiotika, určite ste tu o tom už veľa hovorili a v podstate sa o tom často hovoríme, že antibiotika sú lieky fenomenálne, ktoré zachraňujú životy, ale súčasne sú to lieky, ktoré sú asi najviac aj zneužívané. Na každú výrozu si dávame zbytočne antibiotika. Čiže tehotná, naozaj zvažujeme, či antibiotika má alebo nemá mať, ale ako ste povedali, ak má bakteriálne ochorenie, ak má ochorenie, kde je to užívanie antibiotik indikované, tak dnes máme celú skupinu antibiotik, ktoré sú úplne bezpečné v tehotnosti. My s antibiotikami pracujeme u tehotných žien v podstate na dennodennej báze a máme možnosti antibiotickej liečby v podstate, nehovorím, že neobmedzené, lebo ani u netehotných nie sú neobmedzené, ale proste nemusia sa báť, že keď im predpíše lekár tehotnej antibiotikum, že by ho nemala užívať z obavy o stav plodu. Lebo presne ako ste hovorili, tá choroba môže mať oveľa vážnejšie konsekvencie aj na samotný plod. Vieme, že infekcie často môžu spôsobiť potrat. Predčasný pôrod, hej, odtok plodovej vody. Takže naozaj antibiotická liečba a niekedy aj agresívna, infúzna antibiotická liečba, či už s ochoreniami netehotnými, len náhodne sa vyskytujúcimi v tehotnosti, ale aj priamo súvisiacimi napríklad s tehotnosťou, má zásadný význam. A tých liekov, ktoré napríklad sú ako z antibiotik sú známe nebezpečné, napríklad tetracykliny, hej, tie spôsobovali problémy so sfarbením zubov, hej, u dospelých ľudí. To sa ukázalo tiež, akože až neskôr mnohokrát to tehotné v minulosti užívali. Dnes vieme, že žiadnej tehotnej napríklad tetracyklinové antibiotika nedáme, ale máme mnohé náhrady, ktoré sú bezpečné a dajú sa. Všetky penicilinové antibiotika, cefalosporiny, ktoré sú bežné a najčastejšie používané na väčšinu bežných infekčných ochorení, sú v tehotnosti bezpečné. Ďalšou takou kategóriou liekov, s ktorou sa stretávajú ženy, ktoré chcú otehotnieť, sú vo fertilnom veku, sú napríklad antidepresíva. Alebo lieky, ktoré teraz naozaj na úpravu nejakých týchto duševných stavov, na úzkosť a tak ďalej. Panoval kedysi taký úzus, že antidepresíva v tehotenstve nie. Antidepresíva po pôrode nie, lebo to prechádza do mlieka. Musí sa zastavovať kojenie. Ako to je? Toto je jedna z tých skupín, čo som už spomenul, že ten vývoj prebieha a kedysi presne ono od lekárov často sa hovorí, že my všetko zakážeme. Áno, aj to aj netehotné, že zakážeme vám toto a až tak, že sa to ani nedá dodržať a potom to povieme, že vidíte, ste to nedodržali. Tak sa... Čiže a to isté platí, že ľahko je tehotnej všetko zakázať, ale treba hľadať aj naozaj, či je to opodstatnené, ten zákaz. Firmy sa pochopiteľne farmaceutické boja tých sťažností a prípadne súdovo veľké peniaze. Čiže presne na každom príbalovom letáku, keby sme si prečítali aj o acylpiríne, koľko má nežiaducích účinkov, tak by sme si ho možno nikdy nedali. Nikdy nedali. A pre tehotné je tam takmer vždy, s pár výnimkami, ako som hovoril, napísané, buď nie je dostatok skúseností, alebo sa poradte so svojím lekárom, lekárnikom veľmi prísne a podrobne, hej, a podobne. Väčšinou aj napríklad ale lekári alebo aj lekárnici často volajú gynekologovi, pôrodníkovi, či keď chcú predpísať nejaký neobvyklejší liek, či ho môžu tehotné predpísať. A väčšina liekov je, ako som už spomínal, bezpečných a keď tá indikácia existuje, tak sa môžu tehotné podať. To isté platí pre skupinu antidepresív a rôznych liekov, ktoré už sú indikované psychiatrami. A tam samozrejme znovu existuje jednak vývoj samotných tých liekov, tie najmodernejšie, rôzne, to není moja doména, ale tricyklické antidepresíva, tak tam je skupina liekov, ktoré by nemali tehotné užívať. Platí to aj pre niektoré antiepileptika, napríklad z neurologického hľadiska. Čiže znovu, tie ženy, ktoré sú liečené týmito liekmi, sú upozornené, že v prípade napríklad otehotnenia by mali prejsť na inú liečbu. To platí aj pre hypertoničky, napríklad, ako sme spomínali. Tie AC inhibitory sú veľmi dobré lieky na hypertenziu pre netehotné.
Takže mnohé ženy, aj mladé, aj vo fertilnom veku, môžu byť nastavené na tieto lieky, ale už to nie sú tak nebezpečné lieky, ako sme hovorili o tom, napríklad o niektorých hormónoch, že estrogény, uh-huh. aj keby užívali žena antikoncepciu, ale pri nej neotehotne, ale keby náhodou, to sú nebezpečné lieky, aj tie lieky na akné, ale ten AC inhibitor, keby užívala pár dní, tak sa zase väčšinou nič nestane. Ale ako náhle viem, alebo mám podozrenie, nehovorím o tom, že plánujem tehotnosť, tak sa samozrejme prechádza na lieky, ktoré sú bezpečné v tehotnosti. A tam aj mnohé antidepresíva dnes sú oficiálne bezpečné v tehotnosti, pri dojčení, pretože znovu aj to dojčenie, ten benefit dojčenia je tak obrovský, že zastaviť alebo zakázať žene laktáciu si vyžaduje naozaj závažné argumenty a je to pomerne závažné rozhodnutie. Hej, takže nejaké malinké percento lieku málokedy je tak nebezpečné, aby bolo argumentom proti dojčeniu. Zase si pamätám si jeden americký film a bolo to podľa skutočnej udalosti, kedy žena mala bipolárnu poruchu a ona vyslovene vysadila lítium, teda na obdobie tehotenstva a napísala informovaný súhlas, lebo teda proste, že jednoducho nechce, aby jej ten liek nasadili a že ona to nejakým spôsobom a naozaj v ťažkom duševnom stave nakoniec to dieťa porodila. Práve kvôli tomu, lebo lítium napríklad je liek, ktorý je problémom. Len my si musíme uvedomiť, že mnohé tieto stavy, aj duševné, dnes sa veľa hovorí o tehotenstve nie len ako o nejakom fyzickom procese splodenia, donosenia a porodenia dieťaťa, ale aj o rôznych vzťahových väzbách a o proste psychickom zdraví. A ten stav matky a jej pohoda počas tehotnosti veríme, že má vplyv na to, akom stave sa narodí dieťa a aký bude mať. Uh-huh. Alebo je to jeden z momentov, ktorý ovplyvňuje, samozrejme nie je jediný, ale ovplyvňuje vlastne aj následný život, či už dieťaťa, alebo aj teda dospelého. Takže preto tvrdím, že akoby v úvodzovkách byť hrdinkou, že ja radšej budem trpeť bolesťou alebo nejakým ochorením, ja si nedám liek, môže byť veľmi kontraproduktívne, lebo tie negatívne stavy, negatívne emócie, nevyspatosť v tehotnosti, to vracanie a nepríjmanie dostatku výživ, vitamínov a všetkého, čo potrebujem pre svoj život, ale obzvlášť pre vyvíjajúci sa plod, môže byť oveľa horšie ako užitie niektorých liekov. Alebo väčšiny liekov, musíme povedať. Čiže je to naozaj tak, že sa toho netreba báť a že treba hľadať tú cestu. Asi najlepšie je komunikovať s tým lekárom. Povedať, že teda je nejaký problém a pýtať sa, že čo si tá žena môže dať. Áno, a hlavne aj teda lekári sa musia samozrejme aj v tejto oblasti vzdelávať, pretože je taký, ja som počul taký bonmot, že je to kruté, ale bohužiaľ napríklad pribúda mladých žien s onkologickými ochoreniami. A mnohé z nich aj otehotnejú. Hej? Alebo dostanú tehotenstve nádor. Alebo v tehotenstve dostanú nádor. Čo v minulosti bolo veľmi zriedkavé. A počul som to na jednom kongrese presne, že vlastne bežný lekár, ktorý akoby žil a má tú bežnú svoju dennodennú prax a je onkológ, tak napríklad zaklope žena a povie, má onkologické ochorenie a on sa zľakne, že to onkologické ochorenie pre neho nie je v úvodzovkách problém, od tam sa vie pohybovať, ale že preboha, vy ste tehotná, čo s tou tehotnosťou? Naopak príde k svojmu gynekologovi, ktorý našťastie väčšina jeho žien je zdravých, keď sú tehotné. A teraz tehotnosť v poriadku, ale preboha, vy máte onkologické ochorenie. A dnes napríklad preto aj v Európe vznikajú odborníci, ktorí sú vlastne pre onkologické ochorenia a tehotných, lebo my často zbytočne vystrašíme tú ženu a tie ženy si často môžu myslieť, že to je koniec samozrejme jej života, ale úplne beznádejné pre... Alebo si myslí, že sa musí rozhodnúť pre jeden život. Pre jeden život a často tomu dnes tak nie je. Ten vývoj v medicíne je našťastie obrovský a mnohokrát môžeme ženy v tehotnosti aj s onkologickou diagnózou operovať, ale aj liečiť. A to, čo sme aj začínali v úvode, mnohé, kedysi celé chemoterapie boli akoby zakázané územie. Dnes vieme, že tehotné v niektorých obdobiach môžu užívať napríklad chemoterapiu a môžeme dostať tehotnú do obdobia života schopnosti plodu a plod nebude postihnutý tou liečbou. Narodí sa a žena dokončí liečbu. Je to samozrejme smutná kapitola medicíny, ale existuje, je to. Ja sama dve také ženy poznám, ktoré naozaj v tehotenstve dostali onkologické ochorenie a liečili sa a porodili a podarilo sa tú liečbu naozaj dokončiť a tá žena sa dostala do dobrého stavu. Čiže na tom je vidieť, že tá naša neznalosť je najnebezpečnejšia, tá neznalosť a strach, čiže treba, aby sme sa
Áno, človek sa zlakne, ale potom treba začať s rozumom a keď lieky potrebujem, tak sú lieky vymyslené pre ľudí, aby nám pomáhali. Ich zneužívanie môže spôsobovať problémy aj nie len tehotným, ale aj všetkým. Aj všeobecne. Ale ich rozumné používanie nám zachraňuje zdravie a život. Práve to, že sa hovorí, že keď človek liek potrebuje, tak on je zneužíva. Hej, lebo keď je to naozaj oprávnené. Zase na druhej strane je jeden dobrý efekt, ktorý funguje v tehotenstve. Tehotenstvo ako keby ženu chráni pred niektorými ochoreniami. Niektoré ochorenia si dajú pauzu v úvodzovkách často, napríklad autoimunitné ochorenia, niektoré skutočne je to také obdobie pokoja pre tú ženu, čiže zase možno dobrou správou je, že niektoré tie liečby a lieky sa možno na to obdobie tehotenstva dajú vysadiť zase na druhej strane. To vieme, to ste pekne povedali a naozaj ono sa to kedy si tak hovoril, že je žena v druhom stave alebo v inom stave. A naozaj ono je to pravda, lebo je to aj vlastne čiastočný v úvodzovkách transplantát. Hej, musí tolerovať časť génov iného človeka v sebe vo vyvíjajúcom sa plode. Čiže je to istá zmena stavu a presne takéto, aj napríklad tá hypertenzia, hej, vysoký tlak, tiež sa chová úplne inak väčšinou v tehotnosti ženy, ktoré mali predtým vysoký tlak, tak aj keby ostali na nejakej liečbe, tak napríklad v tom druhom trimestri väčšinou dojde k poklesu tlaku aj bez liečby, alebo sa môžu znížiť dávky liekov a potom sa väčšinou zase musia vrátiť. Ale tak, ako ste povedali, áno, niektoré, a sú to presne väčšinou autoimunitné ochorenia, niekedy sa môžu aj zhoršiť, ale áno, naozaj v oveľa menšom percente, ako napríklad dojde k zlepšeniu. Ako je to napríklad u endometriózy? Tam síce liečba ako taká nejaká zrejme nie je, okrem nejakých operačných riešení, ale stáva sa aj, že sa teda v tehotenstve a po tehotenstve zlepší endometrióza? Tak endometrióza, to je také záhadné ochorenie samozrejme a je to v tom, že už začína vchádzať do povedomia aj laickej verejnosti a majú ju ženy spojenú s neplodnosťou. Áno, že pri endometrióze sa môže ťažšie otehotnieť. Čo je jeden z faktorov, ktorý ovplyvňuje plodnosť ženy, endometrióza. Ale platí aj opačne, že keď napríklad nájdeme náhodne endometriózu, alebo nájdeme u mladej ženy, ktorá má nejaké bolesti v panve a nájdeme endometriózu, zatiaľ nie je v nejakom pokročilom štádiu, tak platí, že jedna z takých akože v úvodzovkách odporúčaní liečby v úvodzovkách je, že ak máte napríklad už partnera, s ktorým uvažujete o založení si rodiny, tak to, že máte endometriózu, jednak sa ona môže zhoršiť a môžete mať neskôr problém, ale áno, napríklad, keď sa podarí otehotnieť žene s endometriózou, tak tá tehotnosť má priaznivý vplyv na endometriózu. Mnohým ženám sa endometrióza, keď bola len v nejakom malom štádiu, v úvodzovkách vylieči, že už potom nemajú tie problémy, ktoré mali pred napríklad prvou tehotnosťou. Hej? To sme trošku odbočili. Ale nie je to exaktná liečba. Hej? Pretože tam ale my vieme, že endometrióza je závislá, zase nevieme úplne je to patogenézu, ale závislá najmä od estrogénov a v tehotnosti prevažujú tie druhé skupina hormónov, ktorým hovoríme gestagény. Tie sa veľmi zvýšia a tie používame aj napríklad na medikamentoznú liečbu endometriózy s čiastočným efektom. Takže tehotnosť má priazný vplyv na endometriózu. Ono podľa toho, naozaj, čo hovoríte, ono je to naozaj taký záhadný stav, ktorý robí s tým telom ženy divy. Ale ja by som sa rada dotkla ešte jednej témy, ktorá je určite veľmi kontroverzná v úvodzovkách. Vy sa stretávate určite s najrôznejšími reakciami a to je očkovanie. Vakcinácia v tehotenstve. Bol problém s vakcináciou proti covidu v tehotenstve. To sme si asi všetci vypočuli úplne najneuveriteľnejšie veci a najneuveriteľnejšie správy a fámy. A takisto vakcína proti chrípke. Ale my sme spomínali takisto pred podcastom, že bola chrípka, ktorá bola veľmi nebezpečná pre tehotné ženy a viacero ich zomrelo. V roku 2009, ak sa dobre pamätám, 2009-2010. My, čo sme starší, už teda pracujeme už desiatky rokov v nemocnici, na porodnici, tak áno, všetci, čo sa s tým zaoberáme a ja akoby aj z titulu tých mojich pozícií, na ktorých som, tak aj mnohé štatistické dáta sa akoby sa s nimi zaoberám a veľmi dobre si to pamätám a budem si to pamätať celý svoj profesionálny život, že áno, to bol rok, kedy došlo v tých novodobých dejinách slovenských, keď môžeme tvrdiť, že máme pôrodníctvo na
úrovni a keď naozaj úmrtie matky je výnimočná udalosť, alebo teda tehotnej rodiacej ženy a ženy v 6. nedeli je výnimočná udalosť, ktorá sa bohužiaľ stávať bude z rôznych príčin, tak v tomto roku zomrelo najviac žien v súvislosti s tehotenstvom a bola za to zodpovedná práve chrípka, takzvaná H1N1. A ono sa vedelo, že tehotné ženy sú rizikovou skupinou. To tá naša krajina je väčšinou zasiahnutá nie ako prvá, hej, čiže že tie signály aj zo sveta boli. Už boli, že k tomu asi dôjde a že môže byť nebezpečná. Čiže áno, ono treba povedať tak. My ako odborníci sme samozrejme za očkovanie a aj tehotné môžu byť očkované, ale tak ako s inými liekmi, samozrejme všetko treba s rozumom. Nezačnem asi ako tehotná očkovanie plánované na kliešťovú encefalitidu, keď ano, som, hej, asi, proste. To je asi nezmysel. A takisto, áno, takisto, keby boli signály, že prichádza takáto vlna chrípkovej epidémie, tak je naozaj rozumné určite o tom vôbec neváhať. Otázne, či sa každá tehotná zdravá, keď je bežná sezónna chrípka, musí očkovať, je samozrejme na jej zvážení, lebo zase akoby nemusí tehotná byť očkovaná na všetky možné ochorenia, ktoré existujú, ale znovu je len pár výnimiek očkovacích látok, ktoré by napríklad tehotná nemohla dostať, keď by sa tehotná nemohla očkovať. Čiže platí najmä napríklad, keby aj bola zaočkovaná a nevedela by ešte, že bola tehotná a bude mať obavu. Tá obava nie je na mieste. Takže a zrejme takisto asi to aj záleží od času toho tehotenstva, od obdobia toho tehotenstva. Je teraz taká zaujímavá téma očkovanie proti respiračným vírusom niektorým, ktoré sa akoby začína len aj vo svete, dostáva sa do... Proti akoby, RS? U nás ešte nie je, v Čechách je? U nás ešte nie je a bol som účastný takej debaty a práve tam padali aj, lebo znovu to je ochorenie, ktoré pre väčšinu, teda tehotných sa až tak netýka, ale pre novorodencov a malé deti pre väčšinu není nebezpečné, ale niektoré môžu skončiť veľmi zle, tie deti. No, ja mám kamarátku, ktorá dostala v 6. nedeli čierny kašel. A to bolo teda... To bolo teda naozaj dramatické. Takže aj toto je vec, že mala by byť žena asi preočkovaná pred tehotenstvom proti takýmto veciam. Teraz je napríklad toto téma, že či tie slovenské ženy budú ochotné sa napríklad dať očkovať na tento RS vírus. No, nevieme, není to tu ešte V Čechách, teraz som čítala nedávno článok, práve to skutočne teraz spôsobilo vlnu takých zápalov plúc, že tí ľudia sú naozaj v nemocnici a tie novorodené bábätka sú skutočne rizikovou skupinou a ešte predčasne narodené bábätka. Betka, už ani nehovorím, takže naozaj niekedy tá žena si musí myslieť aj na to dieťa a na to teda, čo potom po pôrode príde. To sa, prepáčte, ukazuje naozaj vo svete ako jedno z rozumných očkovaní práve v tehotenstve, hej? Práve tehotnej ženy pre benefit narodeného plodu. Tak uvidíme, aký to bude mať osud na Slovensku. Ja si myslím, že my sme si povedali množstvo zaujímavých vecí. Asi naozaj, že čo sa týka tých bežných liekov, skutočne netrpieť, nevystavovať sa bolesti, nečakať, kým sa nejaká infekcia rozvinie do nejakého naozaj zlého štádia, že skutočne pýtať sa lekárov a nebáť sa možno naozaj tých liekov, že lekári, myslím, že oni vedia aj navzájom spolu komunikovať a vedia povedať, kedy je čo bezpečné. Naše zdravie je ovplyvnené samozrejme v prvom rade prostredím, našim životným štýlom, tým, čo jeme, tým, čo pijeme. To má zásadné vplyvy na tehotnosť a to sa niekedy napríklad nezmení u tehotnej a lieky sa mnoho žien bojí užívať. Čiže áno, s rozumom a keď mám reálny zdravotný problém, tak proste nebáť sa, treba komunikovať, netreba ísť na internet a googliť a báť sa, obávať sa, že proste hľadať nejakú inú alternatívu nejakých byliniek, ktoré nemajú definované zloženie. Naozaj ten liek so svojím známym zložením je často bezpečnejší ako nejaké domácké rady. Dnes sú tie liečby overené na proste 10 000, 100 000 miliónoch žien a tá kontrola ich bezpečnosti je v súčasnosti tak prísna, že tá nadmerná obava nie je na mieste. Treba ale povedať, že samozrejme hovorí sa, že 4 až 5% detí sa narodí s nejakou vrodenou vývojovou chybou, lebo toho sa ženy najviac obávajú. Od tých najľahších, najmenších, ktoré nemajú vplyv na kvalitu a dĺžku života, až po závažné chyby. A hľadať tam vždy nejakú príčinu, že
to preto, lebo ja som na Silvestra vypila pohár šampanského, je nezmysel samozrejme. Takisto, že užila som nejaký jeden liek, bolel ma zub, dala som si 3 ibuprofeny. To nemá proste opodstatnenie. Jasne. Naozaj, ako sme hovorili, skupina X z tých našich kategórií je jediná reálne nebezpečná a v tej sa nachádza extrémne málo liekov a o tom sa vie v odbornej spoločnosti. Takže neverím, neexistuje lekár, ktorý by predpisoval tehotné žene liek, ktorý jeho akoby nevedomosťou by potom spôsobil problém. Takže väčšina tej preskripcie, či predpisovania je bezpečná a tehotné sa nemusia tejto problematiky obávať. Pán primár, ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu a za tieto zaujímavé informácie o liekoch v tehotenstve. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj ja za pozvanie. Všetko dobré.